v mene našej obce úprimne vás privítať v obrádnej sieni, v ktorej sa každoročne prijímajú budúci prváci. Aj v prírode každý rok dozrievajú plody, z ktorých má človek radosť. Pre nás a pre rodičov ste najmilšími a najkrepšími plodmi vy, naše deťurence. Prišiel čas rozlúčiť ťa s materskou školou, ktorá vám bola útulným domovom, na ktorý určite nezabudnete. Tieto dni sú posledné, keď sa v škôlke zahráte vaše obľúbené hry. Rozlúčite sa s hračkami, ktoré máte radi a ktoré prenecháte deťom, čo prídu po vás do materskej školy. Posledný raz roztočíte kolesá na škôlkarských autíčkach, posledný krát sa porozprávate s bábikami. Nech vám pani učiteľka naposledy prečíta vaše najobľúbenejšie rozprávky, ktoré vás sprevádzali v materskej škole od prvého dňa. Ste budúci žiaci a žiačky, školáci, ktorých onedlho privítá ozajstná škola. Naučite sa písať, čítať, počítať. Rozprávkové knižky, ktoré ste doteraz poznali iba z rozprávania a čítania dospelých, vám otvoria svoje tajomstvá. Máte sa teda na čo tešiť. Iste sa medzi vami nenájde nikto, kto by sa bál školských povinností. Veď usilovných žiakov je určite hrou, a to hrou oveľa zaujímavejšou, ale aj vážnejšou, než boli hry, ktoré ste poznali doteraz. Milé deti, tešíme sa spolu s vami, veď prvá trieda je najkrajšia. Nová pani učiteľka sa na vás veľmi teší. Pripravuje vám prekrásnu triedu, plnú zaujímavých predmetov. Ona vás naučí mnoho nového, písať písmenka abecedy, počítať guľočky a čísielka. Každý deň sa budete môcť pochváliť mamičke, oteckovi, detkovi a babičke, alebo bratovi a sestričke, čo ste sa v škole naučili. Dozviete sa, ako sa pečie chlieb, pestujú rastliny a chovajú zvieratka, ako sa stavajú domy, vyrábajú stroje. Naučite sa spievať nové pesničky a recitovať básničky. Zároveň sa chcem niekoľkými slovami prihovoriť aj vám, vážení rodičia, ktorí so smiešanými pocitmi radosti, dojatia a možno aj trocha z obavou budete odprevádzať svoje dieťa do školy. Aj od vás závisí, aký vzťah si žiak u škole vytvorí a ako sa bude učiť. V prvých ročníkoch je spolupráca rodičov s učiteľmi skutočne nevyhnutná. V samostatnosti sa žiak učí iba postupne. Aký režim mu doma pri plnení školských povinností zavedete, tak bude neskôr pokračovať sám. No vyžaduje to predovšetkým čas, trpezlivosť, povzbudenie, pokojné a láskavé domáce ovzdušie. Je celkom prirodzené, že rodičia si želajú, aby ich deti boli v škole čo najúspešnejšie, nosili v žiackej knižke samé jednotky. Nie každé dieťa je však rovnako šikovné, bystré, vnímavé, prispôsobivé. Niektorý žiak svoje schopnosti výraznejšie prejaví až vo vyšších ročníkoch a iný aj s vynaložením najväčšieho úsilia dosahuje slabšie výsledky. Nie je to však dôvod, aby ste ho podceňovali a za jediné kritérium jeho hodnoty a úspešnosti pokladali školské známky. To si treba hneď na začiatku uvedomiť. Ako rodičia sami najlepšie poznáte svoje dieťa a spravodlivo môžete oceniť a rozvíjať jeho pozitívne povahové črty a naopak potlačať negatívne vlastnosti. A preto vás prosím, nestresujte žiaka nadmernými požiadavkami. Podporujte jeho sebadôveru, neznechujte mu školu
a neznižujte autoritu učiteľa. Želám vám, milí naši prváci, aby sa vám učení darilo, aby ste boli zdraví a celý život prežili v miery, radosti a v šťastí.